To ja sa budem meniť kvôli tomu, že tento štát a tento systém je všetko na piču, tak ja sa mám meniť kvôli všetkému? Na čo? Ja sa zeberiem a idem do piče. A ty by si tiež, kebyže chceš a si rozumná a prispieješ, môžeš ísť temu. Natankujeme plnú nádrž a ideme, že sámko? A to je len tak s deckom ísť s prívesom niekam do piče, do sveta. A čo? Čo sa ti na to nezdá? Nič, ak to decko potrebuje normálny režim. A čo ono bude mať? Ráno stane, večer pôjde spať? Táto zem má potenciál rásť. Že ju bigotní blázni nevrácia do roku 1415, 16, 17, 18.